Záhadné zmiznutie rodiny Jamisonovcov. V roku 2009 zmizla v americkej Oklahome trojčlenná rodina Jamisonovcov. Rodičia Bobby a Sherilyn a ich 6-ročná dcéra Madison. Odišli autom do hôr, kde si chceli kúpiť pozemok, nikdy sa však nevrátili. O pár dní neskôr polícia našla ich auto zaparkované v lese. Vo vnútri bol zatvorený rodinný pes, vyčerpaný, ale nažive. V aute zostali mobily, doklady aj peňaženky. V kufri ležalo cca $32,000 v hotovosti a neboli tam žiadne stopy boja ani nehody. Krátko pred zmiznutím sa rodina správala zvláštne. Sherilyn tvrdila, že ich dom je prekliatý a že ich niekto sleduje. Bezpečnostné kamery najvyššie zachytili, ako si veci do auta nakladajú bez emócií, ako by boli v tranze. To video pôsobí veľmi znepokojujúco. Až o 4 roky neskôr, v roku 2013, našli lovci v lese nedaleko auta kostrové pozostatky celej rodiny. Nikdy neboli nájdené žiadne zbrane, žiadne listy na rozlúčku a ani jasná príčina smrti. Dodnes nikto nevie, či išlo o nehodu, psychický kolaps alebo zločin. Prípad Jamisonovcov tak zostáva jednou z najväčších záhad americkej kriminálnej histórie. Oficiálne je prípad vedený ako neobjasnená smrť. A keďže vyšetrovatelia nikdy prípad definitívne nevyriešili, existuje viac teórií. Masová vražda a samovražda, psychické problémy a blúdenie v divočine, zločin tretej osoby, paranoja a útek, ktorý sa skončil tragicky. Niektorí poukázali na to, že Bobby krátko pred zmiznutím údajne povedal svojmu pastorovi o tom, ako v jeho dome straší, pričom mal na streche uvidieť duchov. Sherilyn si tiež krátko pred incidentom kúpila satanistickú Bibliu, ktorú mal Bobby čítať. To mnohých viedlo k tvrdeniu, že možným motívom ich zmiznutia bolo práve čarodejníctvo. Čo si o tomto všetkom myslíte vy?